Dobrý deň, vítam vás pri novej prípadovej štúdii Smartikle. Dnes s Christianom Mayerom z vydavateľstva Phoenix Verlag a jeho Graphic Magazine. Dobrý deň, Christiane, ďakujem, že ste si našli čas. Prečo sa nám v krátkosti nepredstavíte? Volám sa Christian Mayer, som konateľom vydavateľstva Phoenix Verlag a vydávame časopis Graphic Magazine pre grafických dizajnérov. Teším sa na dnešný rozhovor s vami. Christian, povedzte nám, ako ste sa zaoberali témou správy predplatného predtým, ako ste začali pracovať na projekte Smart? Ako ste to robili? Už 20 rokov vydávame v Nemecku známy časopis o dizajne. Potom ho majiteľ zatvoril. Považujem essays zje ekosi nastupku kasapisu Novum World of Graphic Design. Náš časopis sa špecializuje na tlač a konečnú úpravu. Dbáme na to, aby náš časopis vyzeral dobre a zameral sa na tlač. To znamená, že naša redakcia musí byť veľmi sústredená, pretože obsah tlače zostáva navždy. Preto máme šťastie, že máme skvelú tlačiarenskú spoločnosť FA2TV Druck und Medien, ktorá s nami vyvinula internetový obchod. Všetko sme robili spoločne, pokiaľ ide o správu predplatného a predaj. V určitom momente sme však už nemohli ísť ďalej, pretože sme museli stráviť veľa času udržiavaním údajov, dopytovaním a písaním upomienok. Preto sme v tom čase hľadali profesionálne riešenie a viem si predstaviť, že to bolo obrovské množstvo práce, ktorú bolo potrebné vykonávať ručne. Samozrejme, nebolo jednoduché všetko sledovať. Áno, bolo to tak. Práve to nás podnietilo k tomu, aby sme začali skúmať túh a zisťovať, čo by nám mohlo pomôcť minimalizovať toto úsilie alebo ho udržať v súlade. Vtedy sme narazili na vás. Und das war praktisch für uns auch der Auslöser zu sagen, wir suchen da mal eine professionelle Lösung, die uns da einfach ein bisschen weiterhilft. Skôr ako začneme pracovať na Smarty Pants, mám otázku. Kto urobil všetku túto prácu? Mali ste podporu, alebo ste všetko robili sami? Mali sme veľké šťastie, že sme v tlačiarni FA2TV mali skvelého zamestnanca. Veľmi rád by som spomenul Matiasa Fronersa, pretože svojej práci bol naozaj oddaný. A môjho kolegu Tobiasa Holzmanna, ktorý nám tiež pomáhal a robil webový dizajn. On navrhol aj webový obchod. A ja som sa vlastne postaral o všetky finančné starosti. Podielalo sa na tom viacero ľudí a vždy, keď prišiel účet, úsilie bolo rovnaké. Takže 14 dní sme mali veľa práce s faktúrami. A druhá bola následná kontrola, keď si niekto chcel zmeniť meno v poštovej adrese. Vždy som bol prítomný osobne. Je toho naozaj veľa. A povedali ste, že ste potom hľadali a narazili na Smartikle. Čo vás na začiatku zaujalo na Smartikle? Čo vo vás vzbudilo zvedavosť? Presvedčila ma skutočnosť, že vaša stránka je venovaná odborným časopisom. Aj my sa považujeme za odborný časopis. Nie sme síce čisto odborný časopis, pretože sme aj spotrebiteľský časopis, ale aj tak ma webová stránka presvedčila. Dozvedel som sa tam niekoľko zaujímavých vecí, napríklad to, že používatelia si môžu sami spravovať predplatné a že existuje systém automatického pripomínania. To sa mi zdalo veľmi dôležité. Wurden so ein paar Aussagen gemacht, die mich natürlich getriggert haben. Ja? Die Abo-Verwaltung, dass die Nutzer das selber machen und so weiter, automatisches Mahnwesen, das waren natürlich wichtige Punkte für mich. Vtedy sme sa zoznámili a viedli pôvé rozhovory.
Keď sa pozriete späť, aké boli hlavné dôvody, ktoré vás vtedy viedli k tomu, že ste si vybrali spoločnosť Smarticle? Budete sa smiať, keď si poprvýkrát stiahneme časopis PDF a uvidíme, aký elektronický papier s režimom čítania článkov z neho môžeme vytvoriť. Dalo nám to veľa námetov na premýšľanie. Považujeme sa totiž za časopis, ktorý sa zameriava na tému tlače a vyžíva sa v hmatovom zážitku. Ale vždy sme tajne hľadali spôsoby, ako by sme to mohli rozšíriť z hľadiska médií. A boli tam práve funkcie, ktoré sme nepropagovali, ale ktoré nás naozaj nadchli. Napríklad to, že ak máte predplatné, môžete vyhľadávať vo všetkých vydaniach. Je to perfektné multimediálne rozšírenie pre našich čitateľov. Chcel by som tiež upozorniť študentov, ktorí môžu tento nástroj využiť. Môžem tu vyhľadávať témy pre svoj výskum. Graphic Magazine je 1000-krát citovanejší ako akýkoľvek článok na Google. Toto sa nám mimoriadne páčilo a považovali sme to za skvelú vec, ktorou by sme mohli urobiť službu našim čitateľom. Určite je to skvelá vec a áno, môžeme vytvoriť aj novú hodnotu. Das hat uns dann eigentlich gecatcht und dann haben wir gesagt, das ist eigentlich eine super Sache und das ist etwas, wo wir unseren Lesern was Gutes tun können. Das ist uns natürlich sehr wichtig und ja, auch einen neuen Wert schaffen können. Wow, vzrušujúce, dobré. Potom sme začali proces vzájomného spoznávania. Ako by ste opísali túto doterajšiu spoluprácu? Aké bolo zoznámenie? Ako ste ho vnímali? Po pôve sme trochu náročná skupina, pretože pre grafický časopis, ako je tento, je dôležité, aby bolo všetko graficky bezchybné. To znamená, že naši čitatelia alebo ľudia, ktorí navštívia našu stránku, očakávajú vizuálne bezchybný produkt. Inými slovami, prirodzene na to kladieme oveľa väčší dôraz ako na časopis pre hasičov alebo policajtov. Viete, čo mám na mysli? Pokiaľ ide o proces tvorby webovej stránky, rád by som povedal, že prebehol neuveriteľne dobre a podarilo sa nám vytvoriť obchod, ktorý naozaj zodpovedá grafickej podobe časopisu. A bol som naozaj rád, že sa nám to podarilo a teraz sme už týždeň online a naozaj to funguje. Ľudia cez to nakupujú, takže to všetko sedí. Per E-Mail und was es alles an neuen Möglichkeiten gibt zu kommunizieren, sondern ich rede gerne mit den Leuten und das hat einfach wahnsinnig gut funktioniert und so haben wir das dann tatsächlich hinbekommen, dass das ein Shop ist, der wirklich einem Grafikmagazin wirklich zur Ehre gereicht und das hat mich sehr gefreut, dass wir das hinbekommen haben und ja, und jetzt sind wir ja seit einer Woche online und es funktioniert wirklich, die Leute kaufen darüber, also das passt alles. Skvelé, veľmi sa teším a ďakujem vám za spätnú väzbu. Ktorá oblasť je pre vás momentálne najprínosnejšia? Môžete o tom niečo povedať? Áno, po týždni je to naozaj ťažké. Môžem len povedať, že pokiaľ ide o podnikovú stratégiu, je to určite téma elektronických novín. Určite je to pre nás úplne nové ihrisko, na ktorom vlastne hráme aj interne. Ako môžeme tento crossmediálny prístup posunúť ešte ďalej? Ale je to niečo, čo nás naozaj teší, pretože je to pre náš časopis naozaj niečo nové. A keby ste sa ma spýtali pred rokom alebo tak nejako, vôbec by sme to nevideli na našom radare. A je to naozaj niečo, z čoho sme boli veľmi nadšení. Teším sa na ďalšiu spoluprácu a spoločný rozvoj. Premýšľali ste o tom, ako budete merať svoj úspech? Hast du denn dir schon mal Gedanken gemacht, auch so im Hinblick Richtung Zukunft, wie du bestimmte Erfolge messen möchtest oder kannst? Also was Erfolge sozusagen für dich ausmacht und wie du die dann messen möchtest? Uspieť ako podnikateľ je celkom jednoduché. Pokladňa musí zvoniť. Aby bol náš časopis úspešný, musí mať úspech u našich čitateľov. Náš obsah predávame, pretože je hodnotný. Chceme, aby bol náš predaj správny.
Aby sme to dosiahli, ponúkame našim zákazníkom kvalitné a jednoduché spôsoby, ako sa inšpirovať naším časopisom. Chceme, aby si naši študenti dokázali úspešnejšie zorganizovať svoje štúdium. Chceme tieto veci podporovať, a to by malo byť naším cieľom. Chceme tiež vedieť, čo ľudia sledujú a čo ich zaujíma. Už sme o tom hovorili. Chceme získať viac informácií, aby sme videli, čo ľudia sledujú. Chceme vedieť, čo je populárne a čo nie. Chceme tiež vedieť, ako dlho ľudia niečo sledujú. Was schauen sich die Leute an? Wo ist das Interesse? Arslan, du weißt, wir haben schon darüber gesprochen. Da freuen wir uns natürlich, wenn wir einfach auch mehr Informationen bekommen, zu sehen, was schauen sich die Leute an, was ist beliebt, was ist nicht so beliebt, was wird nur ganz kurz angeguckt und so weiter und so fort. Áno, chceme vám pomôcť dosiahnuť úspech. Tešíme sa, že budeme môcť cestovať s vami. Milí Christiane, poďme sa na chvíľu odkloniť od konkrétnej spolupráce so spoločnosťou Smarticle. Keď sa zamyslíte nad budúcnosťou, perspektívou 2, 3 alebo možno aj viac rokov, čo si myslíš, že bude vydavateľ požadovať od technológií? Čo sa bude vyžadovať, aby ste mohli podávať čo najlepšie výkony? Z technologického hľadiska je to pre mňa trochu ťažké. Nemôžem o tom veľa hovoriť, pretože tlačený časopis je centrom nášho predaja, je to siedce našej spoločnosti. Boli by sme radi, keby sme mohli ľuďom ponúknuť možnosť lepšie pochopiť a využívať náš obsah online. Mohli by sme im na to poskytnúť ďalší užitočný nástroj. Ďalšou zaujímavou témou je, samozrejme, umelá inteligencia. Viete, už sme o tom hovorili. Samozrejme, s tímom 4 ľudí je to veľmi zaujímavé. Vidím to hlavne v predajných a administratívnych príbehoch, ako je tento. Je to naozaj skvelý nástroj, ktorý nám pomáha rýchlejšie spracovať informácie. Nemyslím si, že budeme AI vo veľkej miere využívať v redakčnej oblasti, ale budeme ju používať na analýzu, marketing a podobne. Budeme veľmi radi, ak sa nám v najbližších rokoch podarí spustiť 1 alebo 2 veci s vami. Das wird für uns mal spannend, in einer krisenfreien Zeit zu agieren. Und das hoffe ich wirklich für uns alle, dass das recht bald der Fall ist. Und technologisch ist natürlich ein Schlagwort künstliche Intelligenz. Auch das, du weißt, wir haben auch schon mal ein bisschen darüber gesprochen. Das ist natürlich etwas, mit einem Team von 4 Leuten sehe ich das durchaus, gerade in solchen vertrieblichen Geschichten und Verwaltungsgeschichten ist das ein wichtiges Momentum, was uns hilft, einfach Dinge schneller abzuarbeiten. Was ich nicht denke, ist, dass wir im redaktionellen Bereich sehr auf das Thema KI zurückgreifen werden, aber auf die Analyse, auf Marketing und so weiter. Also da würden wir uns natürlich freuen, wenn wir da in den nächsten Jahren mit euch zusammen in dem Fall wirklich das eine oder andere auf die Beine stellen können. Veľmi pekne vám ďakujeme za zaujímavé hodnotenie, spätnú väzbu a váš čas. Prajem vám a samozrejme aj nám, aby sme pokračovali v dobrej spolupráci a veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Aber auch uns natürlich eine gemeinsame, gute Zusammenarbeit weiterhin und dass es erfolgreich eben weiter. Ďakujem ti, milý Arsalan, za príležitosť a áno, čoskoro sa uvidíme.